Motoristi zrejme dostanú predčasný vianočný darček v podobe otvorenia tunela Višňové. Dnes túto informáciu potvrdil minister dopravy na výjazdovom rokovaní vlády v obci Višňové pri Žiline. 22. decembra je veľmi pozitívny a teda optimistický scenár. Dnes máme za sebou funkčné skúšky Severnej Rury, ktoré dopadli dobre. Minister zároveň dodal, že rovnaké skúšky čakajú aj južnú tunelovú rúru. Po nich prídu ešte komplexné testy so všetkými záchranárskymi zložkami. Tunel Višňové bude mať 7,5 kilometra a bude najdlhším na Slovensku. Pre obec Višňové je to určite veľkou cťou hostiť vládu Slovenskej republiky. Premiér s ministrami rokovali na obecnom úrade približne 2 hodiny. Diskutovali najmä o sociálno-ekonomickej situácii v okresoch Žilina a Bytča. Vyčlenili asi 1,8 milióna eur na malé projekty, ktoré tieto obce potrebujú. Peniaze pôjdu na opravy ciest, modernizáciu verejných priestranstiev či komunitných centier. Každá finančná pomoc je dobrá. Beriem to ako také trošku pri tom výjazdovom rokovaní vlády také všímne pre obce. Niektoré samosprávy však neúspeli úplne podľa svojich predstav. Napríklad Teplička nad Váhom žiadala 20 000 eur na opravu sociálnych zariadení pre imobilných. Žiadali sme nie veľkú sumu, dostali sme len štvrtinu, tak nemôžem povedať, že som spokojný. Kabinet zároveň schválil aj štátnu podporu pre jedného z najväčších zamestnávateľov v regióne, spoločnosť Mobis Slovakia, ktorá je hlavným subdodávateľom automobilky Kia. Celkový objem tejto investície je 70 miliónov eur a vytvorí sa 298 nových pracovných miest. Ide hlavne o úľavu, forma daňovej úľavy a myslím, že je to približne okolo 4,5 milióna eur. To, že vláda zasadala práve vo Višňovom, nebolo náhodné. Tunajší tunel je tesne pred dokončením a známy je už aj predpokladaný termín otvorenia. Máme dnes zverejnený dátum 22. decembra. Minister je ale opatrný a pokiaľ nebudú všetky skúšky hotové, nepovažuje ho za definitívny. Potrebujeme, aby sme najmä, čo sa týka hasičského zboru, mali tie potrebné pečiatky na to, aby sme tam tých prvých vodičov 22. večer mohli pustiť. Viacerí ministri dnes verili, že sa pôjdu pozrieť aj do tunela Višňové, no z bezpečnostných dôvodov to vraj nevyšlo. Nemá zmysel tam chodiť, pretože stále prebiehajú skúšky a nebudeme predsa ukazovať, ako to je už celé pekné urobené a viete, že tie papiere proste trvajú. Ak by bezpečnostné skúšky nedopadli dobre, tak najbližší termín sprejaznenia tunela Višňové bude podľa ministra niekedy v januári. Z Višňového Zuzana Lechanová, Slovenská televízia. No a výstavba tunela Višňové má dlhú históriu. Základný kameň bol poklepaný ešte v roku 1998. Po 4 rokoch prerazili prieskumnú štvoľňu s dĺžkou 7480 metrov. Razenie sťažovali geologické poruchy, rozvoľnený masív, ale aj podzemné vody. Výstavba tunelových rúr bola opakovane odkladaná. Tunel začali raziť až v roku 2015 použitím novej rakúskej tunelovacej metódy, no dochádzalo k viacerým vážnym nehodám. Tunel bol prerazený s ročným omeškaním v roku 2018. O rok neskôr Národná diaľničná spoločnosť ukončila zmluvu s pôvodným združením zhotoviteľov. Dôvod: meškanie a nízka kvalita prác. Opäť začali s výstavbou až v roku 2021. Odvtedy sa na stavbe tunela pracuje kontinuálne. Trvalo to tak dlho, lebo sme chceli na tej výstavbe maximálne ušetriť. Už samotné verejné obstarávanie bolo systémom čo najlacnejšie i za cenu zlej kvality. Bola tam séria chýb aj z Národnej diaľničnej, že nebol adekvátny dozor. Tie zariadenia, ktoré sa teď naprojektovali, neexistujú. To sa všetko muselo naprojektovať na novo, lebo ten čas neúprosne beží. Čiže toto sú spústu úkonov, ktoré sa pochybili a teraz sa to dopracováva.